Zdravím ťa, tu je Maroš Fer autoprojektu Dáme to teraz.eu. Tam tarára, tap tap, tam tarára, tap tap. Práve ma napadlo, že by som mal mať nejakú zaujímavú znelku. Možno, že to bude jedna z nich. Každopádne budem to viac trénovať, aby som mal nejakú zaujímavú znelku na začiatku môjho videa, aby to bolo troška živšie a zaujímavejšie. Každopádne nechcem hovoriť o tom, dnes chcem hovoriť o tom, ak nemáš výsledky a začínaš v podnikaní online, či už to je MLM alebo sieťový marketing alebo niečo podobné, tak ako môžeš v podstate začať tak, aby si sa ukázal ako niekto, kto je líder možno, alebo kto má ašpirácie na to byť líder. A každopádne, ako máš robiť svoj správny marketing. V poslednom videu som hovoril o tom, že je dôležité, aby si bol, samozrejme, aby si bol úprimný v tvojom videu, v tvojom videu, samozrejme, ak robíš video, ale ak robíš online nejaké, by som povedal, aktivity, tak aby si bol úprimný, aby si bol, aby sa predstavil ako líder, to znamená niekto, kto ide do toho ako Rocky. Písal som v nejakom inom, myslím, že v poslednom článku, že musíš byť ako Rocky. Rocky sa stal šampiónom, pretože porazil všetkých svojich superov, ale šampióna mal v srdci už dávno predtým, takže ty musíš byť šampiónom a už od začiatku sa musíš sám stávať do tej roli, že si líder a potom musíš robiť správny marketing. A nechcem hovoriť o tom, ako je dôležité v podstate, keď začínaš, nemáš žiadne výsledky, čo tým ľuďom ukážeš, ako ich akoby, nie že presvedčíš, ale ako im dáš najavo, že to, čo im ponúkaš, nejaký systém, dáme tomu, alebo nejaký produkt funguje a majú s ním ľudia výsledky. A práve to môžeš robiť veľmi jednoducho. A mám na to dnes dva príklady, dva príklady. Takže poukazujem na to, čo funguje a vyšlo. Ak už si začal, a dôležité, ak si nezačal, aby si začal, tak určite máš nejaký tréning. Ak tréning nemáš, tak si prečítaj nejaké moje články, ako môžeš začať. Každopádne, musíš začať zbierať nové kontakty, hlavne ak spôsobíš online. Ako na to, v podstate mám túto informáciu v mojich nejakých článkoch, takže troška pohľadá na mojej stránke, dáme to teraz dáme to teraz.eu a každopádne už čoskoro budem ponúkať o tom krátky, by som povedal, krátku takú príručku, ktorá bude na mojej stránke, možno už tam je, takže klikni potom pod týmto článkom na obrázok a si ju stiahni, ako na nové kontakty. No ak teda máš nové kontakty nejaké, stačí, že len 3 alebo 4, začal si online len teraz, už to môžeš akoby prejavovať, a nie prejavovať, ale ukazovať svojim čitateľom, divákom online, ak máš, že už si že máš úspech, pretože si získal nové kontakty online. Ak máš nejaké nové predaje, samozrejme automaticky tiež sa môžeš podeliť o túto informáciu svojim divákom, so svojim čitateľom na tých sociálnych médiách, kde pôsobíš. A samozrejme, ak máš nejakých nových členov v svojom týme, ktorí len začali a majú výsledok, to znamená majú 10 nových kontaktov, 20 nových kontaktov, majú prvý predaj a súhlasia s tým, aby si sa o tom podelil so svojím vlastne skupinou ľudí, ktorí ťa nasleduje, dáme tomu, alebo ktorý ťa sleduje, tak je veľmi dôležité, aby si to urobil, pretože dokazuješ, že spoločnosť, s ktorou pracuješ, alebo produkt, ktorý predávaš, funguje u ľudí, čo pôsobí na ľudí veľmi, veľmi dobre a akoby ich vťahuje do toho, čo ponúkaš. A druhý spôsob je poukazuj na výsledky úspešných kolegov. To znamená, ak si vstúpil na nejakej spoločnosti alebo spolupracuješ s nejakou firmou a tvoji kolegovia majú úžasné výsledky, majú zákazníkov a tak ďalej, zbierajú kontakty, tak môžeš poukazovať na to. Ukážeš, že práve ten a ten kolega práve mal toľko a toľko predajov alebo má toľko a toľko nových kontaktov a v podstate aké je to úžasné, že sa mu takto darí a že v podstate takto prerazil a tak ďalej. Veľmi dobre to funguje na ľudí, hlavne preto, lebo si uvedomujú, že to, čo ponúkaš, produkt alebo tá spoločnosť v podstate, že to funguje, že to má pravdepodobne nejaký systém, alebo že ten produkt má nejaké výsledky u ľudí a je to veľmi dôležité, aby si to prezentoval, pretože ľudí to zaujíma. Samozrejme, nikto nechce kúpať produkt alebo aby sa povedal spolupracovať so spoločnosťou, kde nie sú zákazníci, kde nie sú výsledky, kde v podstate spoločnosť ako keby len začína úplne od nuly. Samozrejme, aj tam sa dá preraziť, ale ak už začneš spolupracovať so spoločnosťou, ktorá má výsledky, väčšinou to tak je, tak môžeš urobiť tieto dve veci, že so svojimi, by som povedal, čitateľmi a divákmi sa podeliš o výsledkoch, alebo dobre to hovorím slovensky, podeliš sa o výsledkoch, dúfam. Ak nie, napíš mi v komentári, ako to má byť správne slovensky, budem rád. A takto by som to robil ja a takto to aj robím ja a aj budem robiť v budúcnosti. Takže vidím to aj u ostatných ľudí, veľmi úspešných lídrov, že to takto robia a dokonca sa s tebou podelím o pár príkladov u iných ľudí, ktorí to veľmi, veľmi, veľmi úspešne využívajú a využívajú.